V najväčšej mestskej časti Lučenca sa nachádza kostol zasvetený Kristovi Kráľovi. Uplynulú nedeľu v ňom oslávili výročie posviacky chrámu. Farnosť Lučenec Rúbanisko patrí medzi mladšie farnosti. Kostol spolu s farou a pastoračným centrom posvetili pred 13 rokmi. Slávnosť posvetenia chrámu vždy v človeku evokuje to, že si máme uvedomiť to, že my sme živým chrámom Krista a my tvoríme vlastne navzájom živý chrám ako veriaci, to spoločenstvo cirkev, pretože budova je potrebná preto, aby sme mohli sláviť tú liturgiu, je to sväté miesto. Ale my sami, keď odchádzame z chrámu, stávame sa tým živým chrámom, aby sme prinosili toho Krista všade tam, kde ideme na tie miesta a pre tých ľudí, s ktorými sa stretáme a ktorí nemôžu spoznať toho Krista, respektíve nepoznajú Krista alebo nezajdu do toho chrámu, ale cez naše osobné stretnutia môžu vnímať to, že Boh ich miluje, že Boh ich prijíma. Je dôležité, že tu máme tento chrám, že tu je ako dominanta tohoto priestoru, ktorý je obklopený panelákmi, kde ľudia často nevedia. Nevedia, prečo sú tam, sa boja všetkého, čo okolo nich prechádza. A chrám je jedna z takých vecí, ktorá nesie posolstvo istoty. Keďže sa na druhý deň začínal školský rok, v závere liturgie vzývali Ducha Svätého a prosili o múdrosť a silu pre žiakov a študentov.